na infobojne s Adrianom. Dobré ráno do štúdia 54 zo štúdia Juch. Vidíš, dávam ti čas, aby si našiel správnu. Dobré samý. ráno tebe poslucháčom aj divákom. Tak. A začnem referendum, lebo prečo nie. A sa. Ja som to hovoril, budem to opakovať, zopakujem to ešte raz. Toto nie je, že ty ideš Ficovi vyhovieť a ideš mu nejakým spôsobom pomôcť. Toto pre Smerákov nie je nič dobré. Toto referendum, keď dopadne dobre, a ten bič budeme mať na nich takisto, ako budeme na hoci iného. Keby to Smeráci tak veľmi chceli, dávno, dávno to urobili bez nejakého referenda. Mali na to možnosť neurobili to, lebo to nevyhovuje ani im, nevyhovuje to nikomu. Lebo všetci, všetci si myslia, že oh, ja som dostal mandát, ja to musím byť 4 roky, keby som krájal malé deti na námestí. Rozumieš? To je naše právo. Riť tvoje právo je to, že ak budeš pracovať, dostaneš zaplatené. A keď nebudeš pracovať, tak ideš do prdele. To je jediné právo, ktoré máš ako každý jeden zamestnanec na Slovensku. Si predstav, že by si takto makal v nejakej firme. By ťa zabetonovali do základov, ty. Hej, takže toto nie je o Ficovi. Hej, toto je o tom, či my chceme. A toto je vrátanie slnečkarov. Ak nenávidíš Fica, lebo ty inú, iný pocit v sebe nevieš vyvolať, len nenávisť voči niekomu, tak to využíme. Hej, lebo toto je ten bič, ktorý budeš mať aj na neho. A že pri, sa vrátia smeráci, na to môžeš zjať jed. A keď nebudú robiť to, čo chceš, alebo to budeš čo to chcieť zmeniť, budeš mať nástroj. Tak to nemáš nič. A jeden volebný obvod, ja som počul takéto, uh, neviem či ste to počuli, takéto báhorky, že to mufti urobil preto, že Maďari by sa nejakým spôsobom, nie toto, ja neviem čo. Keby to aj bola pravda. Tá situácia je dávno iná. Hej. Mať jeden volebný obvod je zhovadilosť na Entu. Rozumiete? prečo ja sa mám... Viete, keď som mal oného, ja som sa ho spýtal na toto Sulíka v relácii. Mám... Hm, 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 som ti to chcel pripomenúť. Odpoved že on chce, aby aj Joško v Michalovciach ho mohol voliť. A ja sa pýtam, z akého dôvodu. Hej. Ako prečo? Prečo musí... Nebudem Prečo by ten Michalovčan, hej, ktorý na, nedostane na Sulíka, prečo ty máš voliť niekoho, koho vidíš niekde na Jojke kvákať? Ja sa pýtam. V živote si ho nestretol, nič o ňom nevieš. Nedaj že ten volebný systém je tak urobený, že o, ale videl som Matoviča, Matovič je bojovník a tento mufico je naoži, tak idem ich voliť. A potom sa tam dostanú takí kretenia, akí tam sú. Lebo ten volebný systém je urobený takýmto spôsobom. A zrazu, ty si v Michalovciach Volal nejak, volil nejakého trnavčana a dostane sa ti tam debil z námestova. Nemyslím Petra, aj. Alebo z Mijavy. To je jedno. A ty si ho nevolil. A on, títo ľudia, rozhodujú o miliardách a životoch 5,5 milióna ľudí s nulovou zodpovednosťou. Tak ste normálni. Jak, jak toto môže niekomu vyhovovať? Toto mi niekto vysvetlíte, ako to môže byť toto správne. Prečo nemôže Michalovčan voliť nejakého Michalovčana, ktorého pozná? Hej. Je tam, tak, tak. vie, vie, pozná ho, čo urobil, čo neurobil. Hej. A že príde nejaký skrtiš a povie, Jožko, Markovička, z Michalov, z toho ja nepoznám. Nemusíš ho poznať. Poznajú ho Michalovčania a oni ho budú voliť a oni mu stúpnú potom na krk. Lebo ak si niekto myslí, že na Mijave a v Michalovciach Slováci majú nejaké obrovské rozdiely v tom, čo chcú, akým životom chcú žiť, no nie je to pravda. Nie je to pravda, absolútne to nie je pravda. Ten na tej Mijave, ten v námestovej, ten v Trstenej, ten v Krtiši na 99% chce to isté, čo ten v Michalovciach. Takže ako, nech mi nikto nerozpráva, že musím voliť Sulíka. Z jakého dôvodu? Sulíka býva v blave, tam má nejaký obvod, tam nech si kandiduje. Koniec. Ako kde sme? Rozumiete? A potom to dopadne takto. Myslíte si, že predtým, o, dobre, smeráci tam mali vyše 75 poslancov a všetci boli nejakí, ja neviem čo, proslovenskí, však bol tam aj Pelegrini, mm. hej? Konzervatívni, sociálne cítiaci, inteligentní, to je naozaj... Ja neviem, koľko mali v tej 78, a koľko poslancov? 83. 83. To nechceš povedať, že všetci boli proste inteligentní, proslovenskí, konzervatívni ľudia? To naozaj? Jaký debil sa tam zviezol. Takisto, jak sa zviezie zase. Lebo furt ten volebný systém je taký istý. Ja neverím že to referendum zmení volebný systém. Ale to referendum urobí prvý krok. To je prvý náš krok k tomu, aby sme to vedeli zmeniť. Ak si myslíš, že zajtra niekto takto švihne prúdikom, o, on to celé zmení a všetko bude super a, a neviem čo, a ty nemusíš nič urobiť a Fico sa postará, alebo Matovič sa postará, no tak ako rozumieš, nie si občan, si debil. Hej. Ale toto je prvý krok. Treba pekne, krok za krokom. Máme možnosť. Hej? A vravím, takisto slniečkár, ako hocikto konzervatívny, hocikto normálny, alebo sú normálni ľudia, sú slnečkári, tak uh, máš byť na týchto hajzlíkov. Rozumieš? A teraz čo? Pretože... Neviem z akého dôvodu, <laughs> asi to už bola posledná posledná možno, čo môj Fico robí. Že to prišlo od Smerákov a čo? To nebude vyhovovať Smeru, keď to prejde to referendum, rozumieš? To nie je nič dobré pre nich. Absolutne nie. Pre politikov ako takých. Keby to bolo dobré pre nich, dávno to urobili. Hej? No ale možno naznali, že proste už, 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 už sa nedá. Lebo Slovensko je veľmi špecifické. Lebo tu mohol s týmto národom mávať roky kdokoľvek, akýmkoľvek spôsobom, ako nehnevať sa na mňa mať jeden volebný obvod. Veď, čo my sme kráľovstvo? Alebo ako, ja, ja, to nech a nikomu to nevadí? Až... Kráľovstvo neviem, ale dvorného šaša máme. Rozumieš, a, a, a teraz čo? Hej, a, a sme spokojní? A sme 140 rokov za zbytkom sveta? My si hovoríme, že sme republika? Máme prezidentku, ktorá si myslí, že je Maria Antoniata. Rozumieš? A, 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 my sa prizeráme. No tak tu máš možnosť v budúci týždeň, sobotu, urobiť prvý krok k zmene. Hej? Neotočíš to 180 stupňov, ale otočíš to opäť 6 stupňov. Ale už to nie je tak, jak, to, jak to bolo, jak je to teraz. Hej? Na tým by sme sa mali zamyslieť. A nie je, že či Fico alebo nie je Fico. Nie, Ficovi toto nebude vyhovovať, vermiženie, nikomu, žiadnemu politikovi. Lebo im vyhovuje presne to, tieto ovce, ktoré tam chodia každé 4 roky, ich zvolia a potom, keď náhodou sa tým ovcem niečo nepáči, tak on vybehne. No ale my máme právo byť 4 roky. Rik Palovo má, že nie je právo. Máš makať a byť za to zaplatený. Nemakáš, alebo robíš ešte proti Slovensku a bereš od nás peniaze. Aké právo máš na 4 Ako, kde sme? Kde na toto chodíte, na tejto kraviny? A jak to môže jeden človek počúvať? Poď... Oh, no, no však my sme ich zvolili na 4 roky. A čo? Môže prísť a zastreliť ti decko a stále tam bude? Lebo on má právo si robiť čokoľvek beztrestne? Tak sa už zobuďte. Ja hovorím, proste je to naša psia povinnosť tam ísť a ten bič si vziať do našich rúk. Nič inšie neurobíš, Zobereš si bič na všetkých politikov. Aj na toho Fico. Lebo Fico. Lebo budú, či už teraz budú vo alebo budúci rok, ten Fico tam bude. A ty nebudeš mať nástroj v ruke, s ktorým by si ho mohol odpratať. Lebo si sprostý zleniečkár. Je jedno... Preto. Ale... Ale to je jedno, či tam bude Fico, je jedno? či tam Nie, bude Danko. Ale musíš mať tú možnosť, že keď niekto ide proti slovenským záujmom, proti záujmom občanov Slovenskej republiky, tak mu máš možnosť sklepnúť po prstoch. A ešte si povieš, o, oh, ja nepôjdem na referendum tomu Ficovi pomôcť. No tak nie, sebe. Sebe si to musíš niekde. ísť pomôcť, ty debil. Sebe. Od tebe to je, o tvojej rodine, o tvojej životnej úrovni, o tvojej práci, o tvojom blahobite. Nie o ani o Matovičovi. O, tebe je toto celé. A všetci, a všetci boli v pôde. Mainstreamové médiá držali klapačku. Držali chrbát týmto hajzlom. Títo hajzli to doviedli do tohto štádia. Tu ide aj o jednu vec, že ty, uh, ten volebný systém mal by byť naozaj, podľa mňa, podľa okresov stačia v Bratislave, dobre je tam viac ľudí, nejak, tak nech si tam majú možno o 2-3 viac. Ale tu ide o to, že ten, uh, ten volebný obvod, ktorý ťa tam zvolí, by mal byť schopný ťa odtiaľ odprátať potom. Lebo potom, keď ti povedia, že príde Fico, alebo príde Matožov, oh, musíš hlasovať, takto povieš, koho si ja tak budem hlasovať? A ty v tých Michalovcech ma odvolajú. Ja to neurobím. Rozumieš? On bude mať ten Damoklov meč nad hlavou a môže sa na teba pozerať z hora, môže ťa nazývať Povlom a neviem čím, ale ten bič stále máš. Hej? A o tom to je celé. Áno, tam ešte nie sme, ale môžeme si teraz vziať bič do ruky hej? a každého jedného z nich každého, hoci ktorého môžeš to ďalšie vyšľahať. A keď túto možnosť ty si, nemal si ju 30 rokov, 30 rokov si to nemal, 30 rokov si tu bašáve volávi ako, ako, ako mafia. A teraz máš tú možnosť, aj keď si tupý slniečkár, naozaj nechceš ten bič do ruky. Skrátkovi to ti to poviem, lebo inak rozmýšľať nevieš, lebo si sprostý, jak, jak batok žilavý. Budeš mať bič na ficach si predstav. Ideme si teda. Počúvate Rádio Infovojna. Rádio Infovojna.